Tomáš, nestoj, jejda. A, už je koniec? Dobrá, jasná, Zuzka. Tomi si už myslel asi 2 údery dozadu, že je koniec, lebo zostal tam zase stáť a pozeral sa, čo urobíš. Potom mal asi 2 alebo 3 také fázy, že už myslel, že je po výmene, ale nebolo ešte. Toho nakoniec aj stálo tú výmenu. Super, ako údery, pekne, chyba hrozná, proste zostal si tam stáť zase. Proste to ťa stálo bod. Out. Zuzka, takýto kúsok chýbal, ale bolo. Tesne. Inak by bol veľmi pekný return a veľmi ťažký. To mi po 15, sústreď sa. A ty teraz musíš proste behať za 3. Toto už ti Zuzka neuhrá, to si musíš uhrať ty. Out, 30-15. Ideme na to. Neskoro raketka pripravená. Áno. Veľmi dôležitá lopta. Buď matchball alebo gameball. Tomáš, super. Vidíš, čo spraví? Teraz Zuzka zostala stať. Vidíš, čo to urobí? Dlhá lopta, proste není šanca. Maximum proste zahrá obranný úder, ktorý doklepneš. Ale presne to teraz si dostal Zuzku na tom, na čom ťa dostala ona. To bol hádam prvýkrát, čo zostala stáť Zuzka dneska. Takže na to právo mám. No jasné. Ako hovorím, Tomáš takto daruje body. Aký je stav? Počkaj.